Mrzelo by ma, keby som zistila, že si so mnou a pritom miluješ inú. Konaj a rýchlo. Aby sa ti náhodou nestalo, že dievča zuteká zasa k Petrovi. Veď si v poriadku? Čo tu robí tá nacistická štetka? Už si nebudeš o ňu otierať papulu. A teraz je dôležitý Gutmann. Budeš mi hlásiť každý jeho pohyb. O chvíľu zo mňa bude pani Lena Holubec. A nikto mi v tom nezabráni. Kedy budeš konečne chlap, aký máš byť? Dunaj. K vašim službám. Čo tam stojíš? Zavolaj Dušekovu! V utorok o 20:30 na Markíze.